Ja vítam vás u nového videa. Dneska to bude video z hry Minecraft Pocket Edition. Som nechcem nič pre pana Jana. Iba som začal točiť video a hneď na to nevá. Zaplatené. Create mod generate random. OK. Bude sa volať Marko cheaty. Zapnem si continue. Cheaty si zapnem. Always day si zapnem. Počka. Tak. Multiplayer. Všetko je zapnuté. Dobre, môžeme sa do toho pustiť. Už to ide. Poď. Jo. A sa krížni. Ja, dobre. V horšej lokácii som sa spavnúť nemohol. Počkaj, som tu nie je zapnutý autojump, dobre. Tak. Tak. Mohol by som potom začať hľadať kravy aj kietok, ovce, lebo ich budem potrebovať na posteľ. A poď. Ale v tejto lokácii určite teda sa kríž. Teda určite nájdem kravy. Tak. Tak. No, tak, položím si ovce. Späť, tyčky. Tak. Ovečky.
Pardon, že ich zabíjam, ale potrebujem to potrebujem vlnu na túto. Tuto sa to zatiaľ nenabíja tá rana ako v normálnom Minecraftu. Ne, ty si ne... Jo, dobre. Počkajte chvíľku. Pardon, otravujem. Napísal mi môj kamarát v video komentár. Tak som mu musel na to odpovedať. Tak. A nie, tak všetky 3. Takto. Tu. Tak. Pravý. Ne, nezdrhaj. Ja, dobre, ďakujem. Čo to je? To je tá obrovská huba. Tak. Jo, jablko, to si zoberiem. Aj vlnu sa vždycky hodí. Počkať. Ja, dobre to boli. Čo mi zdalo, že som tam videl asi nejakú... Ja neviem, čo som tam videl, že som sa tam vrátil. Tak. Mohol som si vykraftiť čestku. Ne, ja som si vykraftil tento čudlík. Tak, čestku si vykraftím. Tak, toto si dám. Meč. Toto si dám preč a preč. Vypál, ty blbá ovca. No, nechce sa mi za ňou chodiť. Tak, šup. Tak. No alebo radšej jedlo si nechám u seba. Tak to bude lepšie. A asi začnem. Nedala si drevo. Potrebujem veľa dreva. Alebo si chcem postaviť dom. Ja si idem postaviť sekírku, lebo to máš tvoje. Postavím si krompák a sekírku. No, najprv sekírka je dôležitejšia. Dáva väčší damage ako meč a proste je lepšia. Sekírka. Kde je sekírka? Tu
Ja tu žiadnu sekírku nevidím. Tak. A tak. Sekírka. Tak. A idem porúbať strom, aby som mal dreva a aby som si mohol postaviť aspoň nejaký maličký strom. Hneď sa to lepšie seká. Až tak ďaleko dotiahnem. Dobre. Ja som... Tak. Hneď sa to rýchlejšie ťaží. Teďka vlastne tento sa skáče. Tento sa drepuje. Ne. Tak. Toto saplingy si zoberiem. Lebo tie sa budú určite hodiť na niečo. Jo, slepičák, ja som ťa tam videl. Jo, ja neklamem, fakt tu je. Poď sem, slepičák. Slepičák. To je také ťažké zabiť sliepku. Za chvíľku by som si mal vykraftiť pec. Tak, ale najprv si tak vlastne toto a styky a toto. Jediné, čo chcem, je krompáč. Ježiš, na čo to je? Tak. Teraz pickaxku. A lopatku, jasne, že aj lopatu stačí jedna. Ne, tak.